a teraz sme kompletní. Teraz sme všetci, ktorí vlastne tohto roku budú stáť za sezónou. Pôjdem, takže ešte raz privítajme talentovaného jazdca, 19-ročného, teda po chvíľu 20-ročného, Maťa Kočího. Zase to mladí bolo vlastne pre nás, naozaj si myslím, že v tom veľmi športe nezabudnutelnými zažitkami. Priniesol nám veľa radosti, ale aj veľa práce. Postupne sme vlastne prechádzali rôznymi štádiami vývoja, a sme sa dopracovali do dnešnej doby a opäť sme sa vrátili ku škodovke Fabi SD1000, ktorá vlastne už v našom týme, teda s daným vozidlom jazdíme 4. sezónu a verím, že bude aj táto sezóna, tak ako tie predchádzajúce, úspešná. There was some work with Nissan Motorsport Europe. I have stopped my driving in the end of 1990 and I was looking for doing other things in motorsport. Takže John spomína na to, že v roku 1990, keď po 20 rokoch pôsobenia fabrického jazdca v Škodovke ukončil svoju aktívnu činnosť, tak sa chcel ďalej venovať. Keď som nejaké začiatky měl u nás v Čechách, v rally historiku a tak dále, tak vlastně ty největší začátky a hlavně začátky v mistrovství světa začaly právě s Jožkou Berešem mladším a s týmem Stilex Motorsport. Takže vlastně já po nějaké té odmlce, kdy jsem působil v továrním týmu Škoda Motorsport, se trochu vracím zpátky k týmu. Děkujem. A vlastně už jsme při Škodovke. Škodovka momentálně vlastní nejlepší soutěžné náradě a to nehovoríme, protože sedíme pod budovou, která je pod znakom okrydleného šípa. Ako Škodovka hľadí na svoje športové aktivity? Takže prajem takisto príjemný deň. Naše sponzorské aktivity za značku Škoda si myslím, že sú v súčasnej dobe veľmi jasne vyhranené. A popri športoch, ktoré zasahujú Európu, by som začal od západu, hlavne cyklistika a v strednej Európe, veľmi populárny ľadový hokej a v severnej Európe taktiež tretím pilierom našej stratégie je motorsport. Motorsport samozrejme považujeme za najlepšiu reklamu pre predaj klasických civilných vozidiel. Škoda Auto pripravuje, samozrejme v tomto trende sa snaží ostať a pripravuje samozrejme sezónu 2013, kde už sme zaznamenali takisto prvé úspechy a určite budeme pokračovať v tomto trende. No, ja ste si všimli, obsadzujeme kategóriu hlavne IRC, takisto sa tešíme z toho, že naša koncernová sestra alebo matka obsadzuje veľmi pekné výsledky už aj v kategórii IRC, takže koncern je naozaj veľmi aktívny a môžem slúbiť, že aj do budúcna Škodovka aj v roku 2014 pripravuje naozaj veľmi zaujímavé. Určite Fabia S2000, keď postupne presávam do tohto auta, je to pre mňa veľká čest sedieť v takomto aute. Je to momentálne na slovenských majstrovstvách, je to špička. Rozhodne tá technika je veľmi nová, je to veľmi vyspelá technika. Jazdiť s takýmto autom musí vedieť jazdiť, ale rozhodne je to veľa zábavy v takomto aute sedieť a závodiť s ním. Ďakujem. John, how do you remember your long-term cooperation with Škoda? Well, there's a long story, and I don't think you have the whole week here, but or the whole day. But I started with Skoda in Norwegian Motorsport in 65, driving for the Norwegian Skoda Porter, and then came in contact with the factory in 1969-1970. And then I started a cooperation that lasted for 20 years. I was driving for Skoda Motorsport from 1970 to 19. Začínal závodit, tak jsem si dal svůj cíl, že se chci stát továrním spolujezdcem a chci se právě stát jak jinak než v domácím továrním týmu Škoda Motorsport. Absolvoval jsem dlouhé roky a šel jsem tvrdě za tímto cílem a v podstatě po desítky let, ani ne tak desítky, ale jo, jedno desetiletí později se mi to vyplnilo
A v roce 2008 jsem byl oslovený továrním týmem, kdy jsem nastoupil s Honzou Kupeckým jako testovací posádka. Právě jsme asistovali při vývoji tohoto úžasného auta, se kterým Škoda zaznamenala mnoho úspěchů a věřím, že ještě zaznamenávat bude, byť vývoj a technika jde dopředu a vyvíjí se nové disciplíny, tak věřím, že Škodovka nezaustane a bude toto tempo stále stíhat. Každopádně ty roky byly, dneska, když to hodnotím, byly krátké. Když jsem tam byl, tak v podstatě to všechno nějak člověk nevnímal, ale strašně rychle to uteklo. Já jsem tam vlastně s tím testovacím rokem byl 5 let. Potom po havárii v Belgii přišly zdravotní komplikace, kdy jsem musel toto angažmá opustit, ale všechno končí, aby něco nového začalo a jsem rád, že můžu zase s tímto krásným autem závodit tady na slovenských tratích. Ano, takže dostali jsme se na slovenské tratě. Maťo, aké jsou představy o budoucí sezóně? Kterou zo slovenských rally máš největší rešpekt? Tady majstrovství Slovenska, na kterou se najviac těšíš. Ako je to, keď jazdíš doma v Košiciach? Tak určitě, keď se jazdí doma, je to možná trošku větší tlak na toho jazdca, ale na druhou stranu ty tratě možná trošku lepší pozná, jako keď se jazdí vonku. Určitě se těším velmi na sezonu 2013 s tímto krásným autem na slovenských tratěch. Všechny ty tratě, teda všechny ty rally, už mám nějaký práva do nich, jaké děna, že jsem to teda zahodil. Rozhodně moje nějaké prvé plány budou žít se s tím autem a buď súťaživý trošku a dostat se mezi tu špičku postupně a tak, aby jsme byli všichni spokojení s tím výkonem. Prvý raz zamyslel nad tím, že budeš pretěkat. Takže v podstatě išlo to nějak prirozeně, keďže otec jazdil. Celá rodina byla nějak nadšená pro ten sport a v podstatě prvýkrát jsem si sadl vlastně za volant, keď jsem 6 rokov. Dostal jsem prvou Buginu, s kterou jsem jazdil v podstatě při dome. A to bylo nějaký ten prvý impuls, nějaká prvá myšlenka, kdy jsem začal snívat nějak intenzivně o tom, že bych chtěl se dostat někdy někde vysoko v tomto športě. A v podstatě potom už to išlo, začal jsem jazdit soutěživé autokrosy na okruhu, na kopcoch a postupně jsem přišel do rally. Takže v těch 6 rokoch to byl taky prvý impuls. Prvý impuls. Škoda Auto Slovensko má momentálně úplně novou situaci, podporuje mladého jazdca. V minulosti nastupovalo, by som povedal, úplne do tutovie, keď sa pridávalo a podporovalo majstra Slovenska a snažila sa táto filozofia navrhovať. Ako vidíš Škoda Auto Slovensko túto filozofiu mladých jazdcov? Neviem, či sa dá úplne v tomto športe povedať, že existuje tutovka. Včera som videl nejaký dokument, kde boli zhrnuté nejaké crashy z rally z minulého roku, takže tutovka asi nie je nikdy. Aj majster Tesar Soutne, keď výkony v posledných 3 rokoch samozrejme boli vynikajúce, získali sme 2 tituly a dá sa povedať, že sme s najlepším jazdcom na Slovensku. Každopádne tešíme sa, vnímame to samozrejme ako posun ďalej a veríme tu prítomnému Maťovi, že dokáže ovládnuť tú techniku a ovládnuť tohto dravca a takisto veríme aj tým, že sme spojení s veľmi profesionálnym tímom a samozrejme, pokiaľ bol doporučený aj ako veľmi mladý jazdec takou ikonou, ako je pán Haugland, tak to takisto pre nás niečo znamená a je to taká skúška správnosti, takže určite sa na scénu tešíme a myslím si, že ten súboj možno aj s niektorými zase vozidlami VRC, ktoré sú silnejšie, pri naše to správne korenie, možno niekto má silnejší motor, niekto má lepší podvozok, takže uvidíme, ako to budeme vyžitkovať. Ako ty vidíš tú skutočnosť, že namiesto skúseného, by som povedal vyzrelého, Jana Kopeckého teraz naviguješ mladého, talentovaného jazdca, ktorého možno niekedy bude treba krotiť alebo brzdiť, alebo ako vnímaš túto svoju úlohu pre budúcu sezónu? Tak já to nevnímám, já to nevnímám jako nějaký
handicap nebo cokoliv jiného. Zkrátka prostě s Honzou Kupeckým to bylo sedat do auta, že jedeme a chce se po nás už ten výsledek. Tady si myslím, že tuhle tu sezonu musíme pojmout trošku jinak, a to sice, že do toho auta sedneme a samozřejmě ten výsledek se po nás bude chtít, ale budeme se k němu muset postupně propracovat, protože základní a střední škola nejde přeskočit, v normálním životě taky rovnou nejdete na vysokou, takže ta sezona bude spíš o tady tohle tom, a my se budeme snažit, aby co nejdřív se ty výsledky začaly dostavovat, aby ten pokrok a ta rychlost a hlavně spolehlivost té posádky přišla co nejdřív. Já se na to hrozně moc těším, protože vlastně po těch rocích, kdy jsem v podstatě bezhlavě závodil a tvrdě šel za výsledkem, jsem dneska účasten nějakého projektu, který Maťo má tady ve spolupráci s partnery a učiteli, a já budu moc rád, když mu v té cestě budu já se svými zkušenostmi jakkoliv být schopen pomoci, a budu rád, když se ten výsledek ustaví, a myslím si, že ta posádka není to jenom o té spolupráci v autě, ale o čase, který spolu tráví na závodech, to musí být i mimo to auto, jinak to nemá smysl. A Maťu vlastně znám od dětství, když jsem závodil s Dědím a on začínal v těch svých hluginách, jak tady vzpomínal. A když mě poprvé Petr Kočí oslovil, abych s Maťou začal závodit, tak se musím přiznat, že jediné, čeho jsem se bál, byl ten věkový rozdíl, který je mezi námi. A víceméně po nějakých prvních zkušenostech s Maťou v autě musím říct, že to není absolutně žádná překážka, a hrozně se na to těším. A co víc jsem se vrátil do mladých let. Ďakujem pekne, takže aj tak, aj týmto spôsobom sa dalo mladnúť. No a teraz neviem, či vám povedať, že pán šéf alebo pán otec, to, jak je toto celé stúpené, jak to prebieha doma, jak vidíš, minul to budúcu sezónu. Tam je to ešte ten problém, že boli sme spolu na jedných pretekov, kde išiel syn a pán otec, sme sedeli v autie, hovorili, vieš, ja som tu rýchlostovskú skúšku išiel, ja viem, jak to má ísť, ja to mám za sebou, takže o toto má asi Maťo ťažšie, že pán otec nielen môže teoretizovať a kázať, ale má priamo skúsenosti. Ja musím povedať, že s Maťom vlastne sme od jeho mladých ľud, vlastne v podstate od 10 rokov, sme spolu chodili na závody, či už to boli, Martin to síce nespomínal, ale začínal na minikárach v roku 2003, to je také bezmotorové jazdenie dole z kopca. A v podstate ďalej sme prešli do tých ďalších výsledkov, či už do autokrosu, alebo na preteky na okruh a postupne do rally. A v podstate počas všetkých tých jeho závodov, teda počas všetkých tých sezón som ho sprevádzal ja na tejto ceste, takže poznáme sa veľmi dobre, ja mu fandím, držím mu palce. A niekedy tá spolupráca, teda tá spolupráca je veľmi dobrá. Isté sú občas aj, máme aj také vážne debaty o niektorých situáciách, máme rozdielne názory, ale to je správne, vždycky nás to posúva ďalej, ja som tomu verím a verím, že tomu bude tak aj v tejto sezóne. Ďakujem veľmi pekne, ešte posledná moja otázka, úplne tá najposlednejšia. Viem, že Miňo, teda Michal, navigoval v troch jazykoch po slovensky. Jazdil som celkovo so 6 jazdcami. 4 z toho boli slovenskí, jazdil som s bratom, ďalej som jazdil s Jožkom Berešom starším, s Igorom Soškom, Vladom Palkom, no a mal som aj tú čest, že vlastne nášmu týmu sa podarilo angažovať Ivesa Lubeta z Korziky, ktorý sme vlastne išli v anglickom jazyku. Angličtina je mi bližšia, keďže tento jazyk trošku viem a ovládam, ale s Enrikom Bertonem, s ohľadom na to, aby ten jazyk nemal problém pri čítaní diktátu, som išiel v taliančine, ktoré vôbec nerozumiem, akurát viem asi 50 výrazov, ktoré sa týkajú rozpisu. No daj zopár, daj zopár. Napríklad sinistra, duel, destra, tren, dosod, rito, čento, či panta. Je to zaujímavý jazyk, ale akurát rozumiem týmto výrazom ničom inému, takže to bolo veľmi náročné, ale našťastie sme to dobre zvládli. Ďakujem pekne, dámy a páni. Takže to bol taký veľmi priedec najstarším slovenským aj najúspešnejším rally tímom, ktorý sa opäť vydáva na novú cestu, opäť jeden z talentov dostáva šancu. Tento raz má to aj príchuť toho, že ostalo to doma v týme, v rodine, ostalo to v Košiciach, a nech sa páči, ak máte nejaké otázky, páni sú vám k dispozícii.